Ahojte, moje meno je Alex Hýbl a budem vás prevádzať kurzom, ktorý je zameraný na filmovú a audiovizuálnu tvorbu. Po jeho absolvovaní by ste mali byť schopní natočiť svoje vlastné audiovizuálne dielo od začiatku do konca, čiže od samotnej preprodukcie, čo je predpríprava filmu, až po jeho následný strih a export do dnes bežne používaných formátov. Ako ste už iste pochopili, tento kurz nie je určený pre profesionálnych filmárov, je určený pre začiatočníkov a pre fotografov, ktorí majú snahu sa aj v tomto obore niečo naučiť. Nebudem jediný lektor, s ktorým sa budete stretávať, budeme viacerí, každý z nás so skúsenosťami buď z filmovej alebo z televíznej praxe. Tak dúfam, že sa vám budeme páčiť, že sa nám podarí niečo vás aj naučiť a poďme sa teraz pozrieť, aké lekcie nás vlastne čakajú.